stredu večer, konečne. Začíname vlogom dnes kvôli tomu, že vlastne v pondelok a v útorok som sa absolútne necítil ešte dobre. Dnes ma stále boli v krku a mám toho, že nad hlavu. Mám extrémne veľa momentálne, nie že extrémne veľa, ale mám pár tréningov, ktoré musím robiť do práce. Či už nejaké interné tréningy, čo sa týka bezpečnosti. Musím sa pripravovať na skúšky VCA, čo sú také bezpečnostný certifikát, aby som mohol robiť na novom projekte, ktorý sa robí u nás v práci, v datacentri. Takže na to sa momentálne učím. Čo sa týka cvičenia, tak nebol som nikde, lebo necítim sa naozaj dobre. A nejaké updaty ohľadne rastlín, tak tie žijú už svojím životom, toto sme zvládli, takže za to si zaslúžim like od každého z vás. A čo sa týka akciového portfólia, tak vám som hodím screen, ale všetci asi viete, že momentálne sú sankcie v Amerike, ktoré dáva Trump, takže je to také všelijaké, ale tak z dlhodobého hľadiska tomu stále verím. A ak nemáš follow na mojom TikToku alebo Instagrame, tak zanechaj follow, link nájdeš v popisku. Máme tu štvrtok ráno, idem do práce a dneska si ukážeme teda, ako vyzerá cesta do práce, cesta z práce. Dneska príde teda kamarát Erik, bude to zaujímavé. Na ceste ďalej ďalší fuck up, no tak nalej. Bez nich by si tu nebol, netreba pozerať naspäť. Prešli sme toho dosť za ten čas, no aj tak stále som iba šušťak boj zo sídliska na druhej strane. Aha, na ceste ďalej ďalší. Alebo naučí sa miest mental breakdown examen. Čo sa týka nejakého updateu ohľadne zdravia, tak stále sa mi robia aj tieto všetky praskliny na perách a takisto stále sa cítim choro, takže cvičenia tento týždeň úplne opustím a začneme znova budúci týždeň, keď tu už bude možno aj lepšie počasie. Nehovorím, že to je škaredie, ale už tu chce teplo. Fuck up, no tak nalej, bez nich by si tu nebol, netreba pozerať naspäť. Prešli sme toho dosť za ten čas, no aj tak stále. OK, máme tu piatok, je 18:30, počasie je tu, že takéto, je tu asi 20 stupňov vonku. Tým, že je tu Erik, tak ideme na prechádzku, ideme poukazovať trošku mesto, ako to tu vyzerá. Treba využiť to, že je dneska pekne. Ale veľký update, zajtra som mal ísť vyzdvihnúť auto, čo holandský pán Božko neprijal, tak auto si nemôžem ísť vyzdvihnúť kvôli tomu, že ho majiteľ tej predajne to nevedel na mňa prepísať, lebo nemám holandský vodičský preukaz a holandské občianstvo. Tak si to musím prepísať sám, čiže budúci týždeň musím ísť na mestský úrad pre papier, na úrad, kde sa prepisujú vozidlá, prepísať to, až potom si to môžem ísť vyzdvihnúť. Takže z toho, že zajtra som mohol mať auto hneď a to bol hlavne dôvod, prečo som si vybral vlastne predajňu aut a nie kupovať auto od niekoho, že by som mal o starosť menej a prepísal by to na mňa on, tak sa stalo z toho to, že si to musím aj tak prepísať sám. Takže toto je hlavný update, ale zajtra sa chystáme na Vintage Market, takže odtiaľ si dáme vlog. Shit don't never go as planned, it was going great but damn, never let the weight advance, thoughts a mile a minute, whoa. Headlights flashing slow-mo, lost control, now we rolling. Ešte raz, ešte raz, však dávaj. All that noise just to go so fast, if you go too fast, might be first to crash. What? We not on the same page, not the same book. I told you we got on the same thing, not the same look. No. Ty kokos. Ivan Sokol na scéne. Nic, zajtra je úloha jasná, že pôjdeme do Croningenu, kúpime si skate, pôjdeš takto, dáš hentam, po tej onej hrane prejdeš a hentam dáš kickflip na konci a pôjdeš na tú cestu. Že tady z tohoto konca, že skočíš na tú cestu a odjedeš preč. Potom vrátime skate do obchodu, taký Dobrý deň, aha, ďalší blbý deal. Stačí urobiť toto a toto, určite ťa nepovarím. OK, nemám čas na kolanie, energiu to riešiť. Potrebujem nahrať do videj pre moje kluby a bytov. Erik ide napadnúť ovcu. Čo sa ukáže, že či Erik versus táto ovca, že kto vyhrá. Alebo že 2 stupne má tá voda. Úplne, že šprint.
Chyťo. Je 17:40, prišli sme domov asi pred hodinou, takže boli sme na Vintage Markete, ako ste videli, boli sme potom v Chroningene v centre sa trošku poprechádzať, ale je celkom chladný vietor a sa stále necítim dobre. Boli na extrémne priedušky, kašlem a naozaj to nie je fajn. Ale chcel som iba ukázať, že na markete som si kúpil takéto Nike nohavice, ktoré vlastne majú na spodu mesta, nejaký takýto znak, stáli 15 €, takže som spokojný. Hlavne som tam išiel kvôli nejakým Carhartt veciam alebo Carhartt bundám, ale tieto nakoniec nemali a idem si spraviť 2 čaje, extrémne silné zázvorové a idem si lahnúť, idem oddychovať, aby zajtra ráno alebo do obeda som bol v pohode a stihol som zeditovať vlog. Ak sa nebudem cítiť dobre, tak vlog vyjde v pondelok alebo v útorok, lebo necítim sa na to sedieť za počítačom a editovať vlog momentálne, lebo som rád, že iba ležím pod dekou alebo pod poplónou a oddychujem. Verím, že vy sa máte lepšie a verím, že budúci týždeň už budem v pohode. Takže idem sa liečiť a vidíme sa keď tak neskôr, prípadne zajtra. Čaute. To, že toto natáčam, tak znamená iba jedno. Máme tu nedeľu, je 8 hodín presne, dostriehávam vlog, ktorý vyjde teda zajtra o 17:00. Som rád, že sa mi to podarilo dostriehať dneska, iba ma mrzí, že to dneska nevyšlo, ale nevadí, je to trošku kratšie. Verím, že sa vám to ale páčilo. Budem rád, keď zanecháte like, koment alebo odber. Takže ďakujem za každú jednu podporu a každého jedného človeka, ktorý to dopozeral až sem. A som rád, že toto je nejaká vec, v ktorej som sa našiel. Prajem vám krásny úspešný týždeň a vidíme sa v nedeľu o 17:00. Čaute.